zužitkovať pri zabíjačke každý kúsok zvieraťa nie len slovenská špecialita, a tak sa väčšina špecialit vyrába na Ukrajine podobne ako u nás, no ich ženičky predsa len pripravili jednu svoju tradičnú chuťovku, pelmeny, čiže pyrohy plnené mletým mesom. Sa daje aj soľ, aj peper, aj paprika, aj cibuľa. A tak majstrom mesiarom pomáhali priatelia z ukrajinského mesta Perečína, ani nie tak rukami, ako hlasivkami. Ľúbeť mene chlopci, hej ahoj, bomni v ruku fajna. Takáto domáca zabíjačka sa už na dedinách pomaly stáva raritou. Aj gazdovia v Drienici tvrdia, že sa im už ošípané neoplatí chovať tak ako kedysi. A starší už nevládzu alebo nesú a mladí nechcú. Tie naše malé ratolesti už ani nebudú vedieť, ako to fungovalo niekedy. Ja som takú ešte zabíjačku nevidel. A ako je slovenská zabíjačka podobná tej ukrajinskej, takisto je podobné vymieranie tejto tradície. V každej dedine staje menšie a menšie toho, že ľudia trmajú kravu alebo svinu. Jedno, čo ale mali na medzinárodnej zabíjačke spoločné, bol povolený doping. Musí byť! Z Drienice, Martin Jejinák, televízia Markíza.